Nadšenci futbalu v spolupráci s mestami Handlová a Prievidza, FC Baník Horná Nitra a ďalšími partnermi vás pozývajú na druhý ročník hornonitrianskej futbalovej 24-hodinovej non-stopky, kde si zmerajú sily odveky rivali Krekáči a Bôvari. Podujatie plné futbalu, zábavy, atrakcií zdarma pre deti ako aj dospelých sa bude konať od 21. júna 12. hodiny do 22. júna 12. hodiny v areáli základnej školy Školská v Handlovej. Pre návštevníkov je pripravený non-stop bufet, ohnivá show, živá hudba, skupina ZH Band, DJ, vystúpenie tanečných skupín Vulcano, Dazia, Diamonds, tombola, prezentácia hasičského auta, maľovanie na tvár. Registrovať sa môžu celé mužstvá alebo jednotlivci. Viac informácií na www.handlova.sk a www.prievidza.sk. Akciu ďalej podporili Hutira, Unifarma, BOZPO, Sunwine, Zeleninári, SAD Prievidza.